Tak máme tu víťaza dnešného zápasu z týmu FC Galo, Martin Karamarovič. Ahoj. Ako by si hodnotil dnešný zápas? Zápas bol v pohode a super kvalitný, určite lepšie niečo, ale boli sme lepší, takže jasné víťazstvo. Čo podľa teba rozhodlo o výsledku? Oni mali veľa šanci, ale nepremienali. My sme skoro každú premenili, takže to rozhodlo. Bolo niečo, čo vás superom prekvapilo? Tie nakopávané lopty, my sme nie na to naučení a nemáme vlastne takých hráčov na tie lopty. Aký bol tvoj cieľ pred zápasom? Podarilo sa ti ho splniť? Nejaký ten gól a vyhrať a to sa podarilo, takže výborný zápas. Dnes si strelil gól, asistoval, ako si to prežíval? Sú to emócie, ktoré sú radosné, alebo už to berieš ako klasiku? A vždy je to radosť dať nejaký ten gól a lepšie pre mužstvo. Mal si tam niekoľko šancí, čo ti v tých momentoch prebehlo hlavou, keď si to prepálil, alebo sa ti to nepodarilo premeniť? No, vždy som chcel čo najviac toho brankára položiť, ale nevyšlo to nejako, ale nevadí. Predsa len si technický hráč, takže dá sa to odpustiť. Ako si bol spokojný so svojím výkonom? A dnes dobrý výkon, ale vždy sa dá niečo zlepšiť. Super, ďakujeme pekne, gratulujeme k víťazstvu a držíme palce.